Kožešiny, kúže Sikora, špecialista na kožené odevy a kožuchy so sídlom na Velebnovského ulici v Jablunkove, vám ponúka najnovšie kolekcie kožených búnd a kabátikov, prechodových búnd pre sezónu jeseň 2007 od popredných českých výrobcov za veľmi priaznivé ceny. Pripravte sa na zimu už teraz a vyskúšajte príjemné teplo kožúškov z nutrie, králika, norka s doplnkami z polárnej líšky alebo klasické slovenské kožúšky z jahňatiny za úžasné ceny. Predajňu s dlhodobou tradíciou a výbornou českou kvalitou nájdete na Velebnovského ulici v Jablunkove. Sikora, koža, čo vás zahreje.